Chcem si kúpiť limuzínu. Luxusnú limuzínu. Výber je bohatý, ale ja preferujem hviezdu. Takže musí to byť Mercedes triedy S. Ak by som moderoval hlavné správy americkej federálnej televízii, kúpil by som si ho v hotovosti. Ak v Nemecku, tak na leasing. Ja pracujem na Slovensku, a tak sa teším z toho, že si ho vyskúšam aspoň v našom redakčnom teste. Pokračujeme správami zo zahraničia. Američan si ho kúpi v Amerike. U nás navštívite certifikovaného predajcu, napríklad v Nitre. Ale pripravte sa na to, že v showroome strávite aj pár hodín. Auto je tak komplexné, má množstvo technológií, asistentov, komfortných funkcií. Nie je to len o výbere farby karosérie alebo dizajnu kolies. Pri dnešnej technologickej vyspelosti som očakával virtuálnu realitu s 3D okuliarmi. Nakoniec som si ja vybral pero, lebo vy to poznáte, papier nepustí. Tak to je všetko. Auto sme si nakonfigurovali. Ja vám ďakujem pekne, som spokojný. Normálne sa na auto čaká približne 6 mesiacov, ale my sme v televízii, dokážeme čarovať s časom a voilà, auto je tu. Poznáte ten pocit, keď prvýkrát pred sebou vidíte svoje nové auto a je jedno, akú malo cenovku. Pri preberaní vám ho vždy predvedú, v prípade SK by to chvíľu trvalo. Vlajková loď zo Stuttgartu bola vždy výkladnou skriňou revolučných technológií. Platí to aj o novej generácii. Dizajnom síce ctí evolúciu, no v skutočnosti je to najsofistikovanejšie auto na svete. Je nabité asistenčnými systémami. Poďme pekne po poriadku. Nová generácia triedy S. To je už z diaľky jednoznačný Mercedes, len o niečo luxusnejší, zaoblenejší, aerodynamickejší. Vynovená je predná časť so svetlami aj masívnou maskou s chromovými detailami, čo je výbavová línia AMG Line. Konečne má Mercedes so znakom, ako sa patrí. Silueta. Krátky previs vpredu, dlhý rázvor s vyváženým zadným previsom. Presne takto si predstavujem klasický sedan s dokonalými proporciami. Vďaka širokému rozchodu a zapusteným kolesám pôsobí S-ko s valnatým dojmom. A ešte jedna dôležitá zmena, prečo najlepšiu aerodynamiku sú kľučky zapustené. A inak, s hodnotou CV 0,22 je S-kový Mercedes jedným z najaerodynamickejších aut a obzvlášť to platí pre segment luxusných sedanov. Krátka zadná časť dostala nové svetlá, zapadajú do súčasnej dizajnovej línie Mercedesu. Predné svetlá Digital Light by si zaslúžili aj celú reláciu. Veď uznajte, každý svetlomet má 3 extrémne výkonné svetelné diódy a ich svetlo do priestoru rozhadzuje 1,3 milióna mikrozrkadiel. Celkové rozlíšenie je 2,6 milióna pixelov. Dajú sa robiť zázraky. Privítanie, rozlúčenie. A takto si predstavujem, ako urobiť z noci deň. Rovnomerne osvetlená vozovka, aj krajnica. Všimnite si, vpravo už S-ko zaregistrovalo oproti idúce auto a podniklo patričné kroky. Mikrozrkadielka zabránili oslneniu. Kraje pritom stále zostávajú dobre nasvietené. Prípadnú zver, chodca určite neprehliadnete.
Interiér pôsobí a vyzerá, ako keby sa jednalo o nejaký koncept. Futuristické tvary sa striedajú s líniovým LED podsvietením. Zaujme 5 displejov. 2, vzadu 3. Začnime prístrojovým štítom. Nechýba viac možností zobrazenia. Potešil ma exkluzívny. Zodpovedá majestátnosti S-klasy. Športovia decentní ma veľmi neoslovili. Ak preferujete zobrazenie mapy, máte ho mať. Aj asistentov či servis. Asi vám neunikli fialové blikajúce body. Voľným okom ich nevidno, len kamerou. Zisťujú polohu hlavy vodiča. Je to potrebné, aby správne videl 3D zobrazenie prístrojového štítu. Na to, aby 3D efekt fungoval, nemôžem sedieť len tak halabala. Nemôžem sedieť takto, takto, alebo dokonca takto. Musím sedieť správne. Vtedy oči dostanú patričné zobrazenie a vodič vidí budíky priestorovo. V 3D je aj head-up display. Je to zobrazenie ako z projektora. Tam, kde to ja vidím, mi to pripomína takú 77-palcovú telku. Okrem štandardného zobrazenia rýchlosti a čítania značiek, sa mi tam v rozšírenej realite zobrazuje navigácia. Ukazuje mi šipky, kde mám odbočiť. Nový je aj centrálny OLED displej s uhlopriečkou 12,8 palca. Plocha obrazovky narastla v porovnaní s predchodcom o 64%. Ikony aj ovládanie je klasika. Nechýba samozrejme hlasový systém MBUX, tu je už jeho druhá generácia. Sedadlá sú presne také, ako vyzerajú. Výborne sa v nich sedí. Vždy plačeme, aký je sedá krátky, ale toto je najdlhší, za kým som sa doteraz v aute stretol. Ešte komfortnejšie sa sedí vzadu. Mám príplatkové riaditeľské sedenie. Auto je tak iba štvormiestne. Namiesto stredného sedadla mám tento veľký tunel. Tu som namiesto chladničky chcel odkladací priestor. Pre pohodlné sledovanie stačí stlačiť gombík. Ambientné podsvietenie si môžem zmeniť podľa toho, na čo mám náladu. Tam si jednofarebné a pomaly si ho posúvam. Zelené, svetlé, ako vyzerá červené. To je dosť ostré. A poďme do modra. Fialové, modré. Ale môžem si dať aj viac farebné. Efektne je vymyslená regulácia teploty. Svetelná vizualizácia úpravy teploty funguje aj tu. Takisto funguje aj hlasové ovládanie MBUX. Môj Mercedesy. Hovoršte nyní, prosím. A podľa toho, ako rozprávam, mi to bliká na dverách. Naviguj k restaurácii. Byly nalezeny tyto výsledky. Kam chcete jet? Najradši domov. Jak prosím? Nic, děkuji. Zo pár čísel. O náladové podsvietenie sa stará 250 LED diód. Na výber je 64 farieb a 20 úrovní intenzity. O špičkovú múziku sa stará 31 reproduktorov.
Hudobný výkon 1750 W. Napríklad v klimatizácii je 20 krokových elektromotorov. O pohodlie sa stará 19 elektromotorov a 10 masážnych funkcií. A ďalšie čísla. Radový naftový 3-litrový 6-valec. Výkon 243 kW, 330 koní. Krútiaci moment 700 Nm. Je k dispozícii od 1200 otáčok. Motor spolupracuje s 9-stupňovým automatom G-Tronic. Spolupráca prevodovky a 6-valca je výborná. Pred zakrutou sú podradí, keby som náhodou chcel vyraziť. O tom, že vlastne radí, ma informuje akurát ručička otáčkomera, ktorá sa tak veľmi zľahka pohybuje v rozmedzi od 1200 do 2500 otáčok. Keď vybehne vyššie, to znamená, že prúčie zrýchlujem, ale posádka to nevníma, aj keď si to dám do športu. Vtedy okamžite podradí, otáčky vybehnú hore a Mercedes už potom ide riadne za plynom. A to je celkom príjemný zážitok. Ja som pohodový vodič a jazdím väčšinou v komforte. Prevodovka sa snaží využívať masívny krútiaci moment a cítiť tú silu pod plynovým pedálom je veľmi príjemné. Nie preto, aby som jazdil s plynom neustále na podlahe, ale pre ten pocit. S-klasa bola vždy o pohodlnej jazde a užívam si ju aj ja. Je to doslova zážitok. Vzduchové prúženie je tak nastavené, že vás akoby auto nieslo nad cestou. Karoséria stojí a pracujú len kolesá. Zabudnite na nejaké dorazy alebo čosi podobné. Toto je tá najvyššia liga. Auto si neustále monitoruje cestu pred sebou a v okamihu je schopné nastaviť si prúženie každého kolesa zvlášť, len aby sa posádka v aute cítila čo najkomfortnejšie. Žiadna jama, žiaden retarder, nič nedokáže tento koráb rozhádzať. Spoza volantu si uvedomujem a teším sa z toho cestovania. Zákruty, nakláňanie karosérie, toto ten Mercedes nepozná. Keď otočím volantom doprava, dorovná ľavú stranu a v kabíne nikto nič nepocíti. Tento medveď je neskutočne tichý a to mám vpredu diesel. Je jedno, či idem 90, 120, priznám sa, išiel som aj viac. A v kabíne je počuť len taký decentný šum. Hluk motora, aerodynamický hluk, hluk od kolies cítim len tak spozdiali. Aby som nezabudol, auto má cez 5 metrov, rázvor viac ako 3 metre. Každý si hneď predstaví, parkovať s ním asi nebude príliš jednoduché. Ale Nemci mysleli aj na to. Aby sa za volantom vodič príliš nenamáhal, natáča sa zadná náprava. S uhlom natočenia 10 stupňov, vidím to aj v spätnom zrkadle, stačí minimálne točiť volantom a Mercedes veľmi poslušne ide tam, kam chce. Riadenie je naozaj strmé. Nie aby pôsobilo športovo, je to jednoznačne kvôli zvýšeniu komfortu a ako povedal Filip, aby sa vodič čo najmenej narobil. A polomer otáčania 10,9 metra, tak toto zvládajú auta nižšej strednej triedy. Môj Mercedesy? Áno, prosím. Jaký je dnes datum? Dnešní datum je 22. prosince 2020. Ďakujem. Prosím. Môj Mercedesy? Začnete nyní hovořit. Co si myslíš o Audi? Super. Konkurence oživí obchod. A co si myslíš o BMW? Myslím si to stejné jako vy. Jinak bychom tu neseděli. Môj Mercedesy? Začněte nyní hovořit. Mám hlad. Ne, živím se vašimi otázkami. No, ale já jsem se nepýtal, či je hladná ona. Můj Mercedesy? Hovořte nyní, prosím. Jaká barva je nejhezčí? Stříbrná, přirozeně.
a ja pritom sedím v čiernom. Tak znova. Jaká barva je nejhezčí? Zelená se mi moc líbí, zejména na semaforech. Spotreba. Pri tomto aute to nie je podstatné. Priemerka mi vyšla 7,5. V meste, bez toho, že by som sa nejakým spôsobom obmedzoval, som sa dostal pod 9 litrov a diaľnica 6,6. A to hovorím o naftovom 6-valci a aute, ktoré váži 2 tony. Bezo mňa. Nastala smutná chvíľa. Musíme sa rozlúčiť. Prežili sme spolu 4 krásne dni. Rozmýšľal som veľmi dlho, čo by som ti vyčítal, ale nenašiel som nič. Technicky aj technologicky sa z veľkej diaľky díváš na svoju konkurenciu. Oprávnene.